Ahojte kamaráti. Ahojte priateľky, priatelia. Aj priateľky, čaute. Tak. Chceli by sme vás pozdraviť. Pozdraviť. Z hranice. Colorado, Nebraska. Správne. Momentálne sme ešte v Colorade. Ale už sme boli v Nebraske. Nebraske je taká cesta, hranica. Takže uvidíte to na videu, že vraj. Tam obchádzajú tabulu. Je to taká zaujímavá cesta. Poniekedy idete niekam po pravej strane, tak idete po Colorade a keď sa vrácate, tak idete po Nebraske. Lebo vlastne stred tej cesty je hranica. Tak, tak, pekne to majú urobené. Je to nenápadná hranica. Alebo otočíš to tak trošku, že to... to videli? Však to by videli už. A už to videla na čiatku, že zostávaš. Áno, tak, presne. To ty si pán. No, museli sme ísť do chládku, ako vidíte. No. Už sme v chládku. Bohužiaľ, máme 38 v tieni. A ja si hovorím, že dneska to vypeckujem a hovorím si nám na tých, aby sa nemali zlý týždeň, že vypeckujem to, máme nedeľu. A ešte som 15.15, som vyšiel na slniečko a ja som bol jak dochodca. Ja som sa tak narobil, na 17 km som potreboval dve hodiny, ja neviem, 20-30, to bolo strašné, ja som lapal po dychu, som si spomenul na Austráliu, som si myslel, to dám, a moc skoro sme vyrazili, bezpýtočne. Akože máme už nad, že minimum, čo máme robiť tých 532, 5 týždenne, tak už to už máme nad tým, a chcel som proste, aby sme mali okolo tej 600, ale som to prepiskol, tak momentálne oddychujem. Už po 17 km. Takže zase šejkujeme a dávam sa dokopy a už to je lepšie, už vás aj vidím trošku, tam vidím, aký telefón tam je, že? Či si robíš to na srandu? No však to sa len sám pre sebe rozprávaš. Zase? To máš len tréning teraz. Aj, dobre. Ej, muchy štípu. No, a už to vidím. Ahojte. A pozrite sa. Natočíme nový seriál 50 odtienov nedej. Až ste videli, jak sme poopalovaní. Od trenok postupne, áno, až kolená. Tam už je asfalt. Tam už je asfalt. A dole pri kotníkoch to je úplne už to je černota, to už sa grilluje z dola. Takže také malé striptizové okienko. Takže sme radi, že sme sa vyspali pri tej železnici, relatívne bol kľud. Boli tam nejaké popadané vagóny s obilím, tak sme to nejak prežili v pohode. A ráno sme si dali peknú rovinku. Už sme to teplo cítili, že dnes bude na teplo. A sme išli za mestečko, ktoré sa volá na H. Huckstone bol predtým, to bol pekný. No, tak Hukla. Nie. Niekoho vtáčika tam mali. Dobre, nedám to. Tak som poslal tam vysnoriť nejaký park. Našiel park, tu má pán hľadač. A tak sme tam oddychovali, tak sme sa najedli. A moc sme sa nepospali, ale však v tom více sa moc nedá. Ja som spal pod stromom, teda ležal. A bojoval som s muchami. Toto neviem, prečo na hranici teraz to prišlo. Colorado som sa v superlatívoch opísať. Mm-hmm. Ale tie muchy na to... Tieto posle teraz, dneska, to je pokazujú. Úplne, že... To je celé zlé. No, a to možno to Nebraskou. Asi, no, dúfajme. Vás povieme, čo nás čaká, Kristuša. No,
Strašne sú agresívne, štípu. Štípu, strašne štípu. Má toľko repelentov. Veľké chrobáky nám tu lezú. Zapýtaš, že či tu je nejaký hmyz, že v Devinskej sú tie záplavy. Tak ono, tie muchy, komáre sú v pohode celkom. Ale chrústy, takéto srandy nám tu. Tak sú obľúbnuté z toho tepla, že si s nimi v princípe viete robiť, čo chcete. Ale štípu najprv. Áno. No. Takže, takticky na to dneska, my to som to trošku prepalil svojou chamtivosťou, som robil viacej kilometrov, takže musím sa ukľudniť. No a máš plána zajtra, porozprávaj o pláne. Stávame o 4 ráno, budík, lebo o 10 má byť nejakých 31, o 11 už nejakých 36-37. Takže... To bude na komu? Takže to budeme musieť nejako ešte predtým zvládnuť. Poposúvať. A to je ešte taká sranda, že bude sa nám posúvať čas. Zase. Uh-huh. Ako hovoril Božo minulé. Ale nevieme kde. Niekde. Dneska zajtra. Tak. Takže bude taká tabuľa. Že Central Time, čiže to bolo zón. Áno. Centrálny čas teraz bude. Takže budeme o hodinu bližšie k vám a k deťom. Takže minus 7. Minus 7. No. Dobre, plus giere sa robia nové. To je to teplo. A z toho, jak vlastne ťahám nejak tú nohu, tak budeme s tým bojovať ďalej. A sme zvedaví na vodičov v Nebraske. Doteraz tí vodiči, akože som hovoril, boli dobrí, len tie nočné šichty sú také náročnejšie, lebo to oni sú zvedaví, to kúkajú na kranicu vždy ku mne. To nemám rád, ale dúfam, že to bude dobre. V Nebraske budeme dlho. Nebraska je vlastne iné ponad Kansas. A potom tam Missouri. Uh-huh. A Illinois potom. A možno trošku do Kansasu, to pri San Joseph, alebo tam niekde, ešte tam naskočíme, uvidíme. Mala by to byť najkratšia cesta, čo sme naplánovali. Teraz nám prišlo nejaké upozornenie, že pôjdeme cez Mississippi potom, o nejakých 600 mil. Takže máme tam dávať pozor na ešte záplavové územie. Bude tu veľa riečok v tejto Nebraske. Všetko komárov veľa, takže vám jaký natočíme, ak máte malo v Devinskej po zaplave. No, ďakujeme. Máme to vyhodnotenie urobíme zajtra, koľko ste teda dneska zvládli kilometrov ešte. Dúfam, že si to tak rozsekáme ten dnešný deň, nejaké 12-ky. A pôjdeme to tak naozaj, že... Fakt som to tlačil a som išiel stále 27-20 km, to bolo neho, ja som bol tak nahnevaný. Proste ani nadýchnuť, ani nič, ľad, proste elektrolity. Nejak som to mal. Proste cítili, ako hovorili lítka, proste 70-ku mám na faktor. Uh-huh. A proste z toho asfaltu to horelo. Tak sme sa spomínali na Austrálii. Tak. A vrátime sa k austrálskej stratégii tieto dni. Dobre, ďakujeme vám, že sledovali. A ešte som vám dlžný to rozprávanie, ako behám. Zajtra sa povedujeme strave, aby ste vedeli, čo papáme a jezie všetko. Kukisky, mafinky, šejky. Ale trošku podrobnejšie. V jakých fázach to dávame, ktoré kilometre. Aby ste vedeli, jak funguje ten žalúdok a koľko kalórií v podstate dokáže telo spáliť. Takže na to hovorím, môžete jedávať aj klobásky, aj čokoľvek a keď máte výkon, výdaj, jak naši starí rodičia, proste ovastený chleba s cibulou, klobásku, slaninku a makali celý deň na poli a sa vrátili a prišli takýto. Takže všetko je to plus, minus.
Hej, ten balans tam musí byť. To behanie, tá rána štvorka, dobehávam, to si tak vždy spomeniem na maminu, keď sme, keď mal toho Parkinsona, sme sa o ňa starali všetci, tak sme chodili také kolečko, keď viete, v Devinskej, sme išli dole, jak sme bývali, okolo starej radnice, po Istrijskej, a ešte nebol cyklomost, a robili sme vlastne to kolečko smerom k starej lanovke, potom hore, zase naspäť okolo Rolanda, trošku sme vyšli na na grbu a vracali sme sa vlastne. Vracali sme okolo Pokorných, sme sa vracali okolo potom Miša. Krčíme naspäť. Takže také kolečko, to sú také 4 km, dostávam s maminou. Porozprávame vždy. A potom ďalšie kolečko idem s Jankom Pešadíkom. To je taká rýchlejšia, tá druhá štvorka. Tá prvá štvorka, tá naozaj prvé 2 km, to je prvý kilometr idem pešo zásadne, to sa rozsvičujem, to je taký 10 minút, to je naozaj ponatáhovať sa, stretching, rýchlejšie krok, skrátiť krok. A žitok skracujem 10, 9, 8, 7, 6, 30. A vlastne tie 6, 30 potom idem s Jankom. Potom si, to tak sa príde, jak som vyrastal, Na tých malých behoch, tak to samozrejme s Peťom kolegom, to ideme 12-ku, to ideme 9 Bratislava, ktorý je vlastne z Devina klasický pretek. A potom, jak už je teplo, ponáhľame sa pred tým obedom, tak to s Braňom, s Piešťan, on je taký rýchlik, tak to s ním akože tak bežím, aby sme držali tempo. Potom po obede, ak to boli kopce, tak to som behával s Magulovcami a s ich psom, tak to som tak, akože sme sa rozprávali, moji imaginárni priatelia trailovi. A potom som zdával ešte vlastne ten, čo behávam v Piešťanoch, vlastne na Svrbice, to je taká 20-ka kopček, a potom zo Svrbic naspäť, vlastne to je taká 20-25-ka na záver. A vždy si tam niekoho pribalím, proste potrebujem sa porozprávať. A teším sa, keď sa trošku rozbehnem viacej, čo sme chodili značiť Lazovú stovku so Slavom Gleskom, že si poťahneme nejakú naozaj nejakú plynulejšiu etapu, nejakú 70-ku a vlastne budem to riešiť. Tiež strašne sa to teším, no, tak hlavne takú prípravu na Lazovú stovku. A tak to by som sa taký 100 km dúfam čo najskôr, no ale zase musíme bacha na počasie a na stravu. Takže to sú takí moji taký top kamaráti, s ktorými behávam. Tak nejak tak v tej mojej hlave a samozrejme ešte potom tam kamaráti, ostatní. Laco Jaško, ktorý tu už medzi nami není. A čo bol naozaj veľký pán, veľký človek, dobrák, proste riaditeľ na školách v Devinskej. Poznáte ho určite, poznali ste ho. Jeho brat, perfektný horolezec. A ďalší brat s maminou, teraz v Novom meste, pri Novom meste myslím bývajú. Tiež super ľudia, takže Lacko mi chýba. Tak myslím na týchto ľudí, aj na rodičov, aj na Borisa, ktorý nás opustil tento rok. Takže tiež tie neurologické ochorenia, proste toho hodinu neviete, tak sa tiež tešíte z toho, čo máte a užívame si ten priestor a užívam si to aj za nich a myslím na nich často. A potom tu mám Luboša. Keď už sa moje imaginárne priateľa, ja tak proste ho otravujem každé 4 km a sa zakecávame. Takže ďakujem Ľubo, že si tu. Není za čo. Ale je. Eli, ďakujem, že si ho pustil. Dobre, kamoši. Ďakujeme. Vidíme sa. Vidíme sa v Nebraske. Čaute. Ahojte.